Vzťahy majú byť postavené na vzájomnej podpore a rešpekte. Ak máte podozrenie, že sa vás partnerka snaží utláčať a znižovať vaše sebavedomie, pozor na tieto signály. Poprvé, kritika a ponižovanie. Ak vás partner často kritizuje, zosmiešňuje alebo znižuje pred ostatnými, snaží sa o oslabenie vašej sebahodnoty. Po druhé, ak vás neustále obviňuje za problémy vo vzťahu alebo manipuluje s vami, aby ste sa cítili vinní, môže to byť forma psychickej kontroly. Po tretie, ak bagatelizuje vaše emócie a potreby, vedie to k pocitu, že vaše pocity nie sú dôležité. Po štvrté, ak vás partner oddeluje od priateľov, rodiny alebo aktivít, ktoré máte radi, je to snaha o kontrolu a oslabenie vašej nezávislosti. Po piate, ak vás neustále porovnáva s inými ľuďmi, aby vyvolal pocit nedostatočnosti, je to znak manipulácie. Po šieste, ak vás často kritizuje za váš vzhľad, schopnosti alebo rozhodnutia, podkopáva tým vašu sebadôveru. Partnerstvo má obom prinášať radosť. Máme sa v ňom cítiť v bezpečí. Ak to tak nie je na čase ukončiť ho a nájsť si niekoho, kto nás bude podporovať, s kým si navzájom budeme pomáhať, nie sa ponižovať. Držím palce.